Vítajte pri novom videu. Dneska to nie je odpaľovanie, ale budeme riešiť kauzu Pyroezer, ktorého každý hejtuje. Tak napríklad veci, ktoré dávajú darčeky po záruke do balíka, potom notebooky, ktorými si môžete ublížiť. Ak si nechcete ublížiť, ich neodpaľujte. Podľa mňa Pyroezer je najlepší e-shop. Z iného e-shopu by som neobjednával. Aj potom ešte tam nejaké veci, že fake súťaže. Sám som vyhral súťaž a ako ste videli na unboxingu, mi to prišlo. Ja s nimi vôbec nemám problém. Neviem ako ostatní, ale Pyroezer by som vám chcel veľmi doporučiť. Ďakujem za zhliadnutie, kupujte od Pyroezer a čaute pri ďalšom videu.